Poďme všetci spolu, spustíme sa dolu. Ja má otco prácu a my deti školu. Každý deň to skúšať, po sieti sa spúšťať. Denú linky vlákno, vyšívať to plátno. Každé nové ráno vítame ospalí. Žijeme voľným pádom, tým pádom zastávať oplatí. Beriem aj foťák. Pozri, akú moľu minule vyčíhal Vilo. No to je niečo. My chytíme dvakrát takú. Sme predsa nejakí majstri v číhaní. Vy idete číhať? A ja sa to chcem naučiť. Pôjdem s vami. Tak na to zabudni. Nikam nejdeš. Pri číhaní treba byť totiž ticho. No a ja viem byť ticho. Lili, ale pri takom číhaní treba nehybne striehnúť hoci aj celé hodiny. Áno, presne to sa chcem naučiť. Veď som pavúk. Nuž, to je pravda. Raz sa to musíš naučiť. Dobre, nech si ide. Juhu. Ale ja budem radšej chytať mole o policu nižšie. Vo úsených vločkách. Ale Hugo, neblázni. Vieš, ako sme sa tešili na spoločnú moľačku. Určite budete úspešní aj z Lily. A ja potom tú moľu spravím na obed. Hovorila si moľu? Jaj, tu by som si dala na mušej masti. Pavúk si nikde tak dobre neoddychne ako na moľačke. Nebudeme oddychovať. Budeme číhať. No, ale pekne ďaleko odo mňa. Ale Hugo... Nebojte sa, budem ticho sedieť a číhať. A keď sa moľa chytí, rýchlo ju vyťahnem. A čo sa robí, kým sedíš a číhaš? No predsa sedíš a číhaš. A tak chytíš najviac molí? Presne tak. Nerobíš nič, len potichu sedíš a číhaš. Budem číhať najtichšie, ako viem. Sľubujem. No určite. Teraz len preto tak veľa rozprávam, aby som ti už potom nemusela nič hovoriť. Ja to počuť aj tak nebudem. Hugo, naozaj si to nerozmyslíš. Nie. Ja idem dole. Lovu zdar. No tak, Hugo. Dobrý deň! Lili, pst. Vynikajúco otvorené s akurátnou hladinkou múky. Najprv im hodíme pár návnat. A teraz pozri. Takto sa číha.
Moja malá, tichučko. No, pekne spinkajte. Vonku je moľačka, nech vás nepočujú. No tak. No poď, moja malá. Poď aj ty, poď. Tak. Tak, pekne sa tu schováme. Lili, kam si zmizla? Lili. Lili, kde si? Lili. Nie je tu. Nemôžem ju nájsť. Tu moľačka končí. Musíme ju nájsť. Lili! Lili! Lili, kde si? Ukáž sa, Lili! Lili. Lili, ukáž sa! No tak kde si? Lili, kde si? Tu som. No tak, tichučko. Už bude dobre. No, ty moja beluška. Anuška, pekne spinkajte. Nemôžu byť tam hore tichšie? Veď sa nič nedeje. Hugo, Lili sa stratila. Ja som vedel, že s ňou zás budú problémy. Pozrel si aj múku. No pravda, že? Pozriem ešte raz. Možno zapadla pod hladinu. Lili, Pšt, tichučko. Konečne zaspinkali. si normálna? Všetci ťa hľadajú. Veď počujem, ale nemôžem ich tu len tak nechať. Hneď sa rozplačú. Postaraj sa o ne na chvíľku. Potrebujú objatie, vieš? Ale Aha, tu je! Pšt, ticho. Sú tu spiace bábätká. Pán Webster! Ticho. Pán Webster, našla sa! Lili, kde si bola? Všetci ťa tu hľadáme. Tichučko. Dolu spinkajú molie bábätká. Pozri. no, Toto je Beluška, toto Kamilka a táto malička je Anuška. Budú spokojné, keď sa nababajú. Počujete? Oni vedia moje meno. Tak to si po dnešku zapamätajú všetci. nakoniec sú také molie larvy celkom milé tvory. Wow. Wow. Teda, tomu hovorím úlovok, Lili. Pozri, toto je Beluška, tu je Kamilka, Julinka a Anuška. Molie bábätka. No, myslím, že mole budeme musieť z nášho jedálnička vynechať. Ó, to je škoda. Mám tak rada dobre prepečenú moľu. Dôležitejšie je, že sa Lili naučila naozaj perfektne číhať. Vystriehla tú najlepšiu chvíľu. To je pravda. Takú veľkú molu na fotke nemá nikto.
už pustite do tých muších fašírok, nech vám nevychladnú. Poďme všetci spolu, spustíme sa dolu. Tam má oco prácu a my deti školu. Každý deň to skúšať, po sieti sa spúšťať. Tenulinkým vláknom, vyšívať to plátno. Sme spolu už dávno a tma nám nevadí. Drží nás to isté vlákno. Nikto sa, nikdy sa, nikde a nikoho